V O2 som dostal ban. V decembri 2024 som si všetky moje telekomunikačné služby preniesol k inému operátorovi. V O2 som mal naozaj výbornú ponuku. Akú? Tak napríklad, môj hlavný paušál obsahoval nekonečné volania, SMS-ky, MMS-ky a 20 GB dát len za dokopy 15 eur mesačne. V cene programu som mal ešte aj 10-eurový Netflix zadarmo a drobný bonus na zariadenie. Verte či nie, ale nakoniec sa mi u konkurencie podarilo vybaviť ešte niečo lepšie. Ako? Rovnakým spôsobom, ako pomáhame zákazníkom v rámci operatory.sk. Nedávno som si skúšal vyklikať prenosy čísel naspäť do O2. Vyskočila mi takáto hláška. Údaje som samozrejme zadával správne a nemám nikde poslušnosti. Bol som s tým aj na O2 predajni. Mal som to šťastie, že som natrafil nielenže na veľmi milú a ochotnú pracovníčku, ale vraj pracuje vo Outučku už viac ako 15 rokov. Vraj sa s tým taktiež ešte nestretla. Že všetko z mojej strany je úplne v poriadku, ale dokonca ani jej cez systém to nejde vyklikať. Môj prípad som sa ešte rozhodol riešiť cez O2 online chat. No a podľa všetkého mi O2 dalo ban na obe moje firmy. Nemám im to za zle, lebo operátori majú právo odmietnúť poskytnutie telekomunikačných služieb. To, že som pod drobnohľadom O2, asi nebol len výplod mojej fantázie. To, že s mojím zákazníckym kontom nie je niečo v poriadku, som si prvýkrát všimol vtedy, keď som si nastavil bezpečnostný prvok navyše. Ide o dočasný, jednorazový kód, ktorý vám ako zákazníkovi má prísť vtedy, keď sa pod vaše konto chce prihlásiť nejaký O2 pracovník. Hneď, ako operátor túto novinku spustil, tak som si to proaktívne nastavil. Tieto kódy mi spočiatku vôbec nechodili, keď som s operátorom interagoval, ale nevadí. Tak je len toľko, že už nie som zákazníkom O2 a pravdepodobne nikdy nebudem.